Môj ujo si zabudol akordeón u nás doma, keď som bol na prvom svetom príjmaní, tak si oni robili čúrku potom. A ja som chytil ten nástroj do ruky a začal som si hrať. A hneď som si akože hral pesničky, mi to išlo akože tak samé od seba voľako a rodičia povedali, že no tak to je také zvláštne, že on zobral harmoniku a už si hrá melódie. Takže ho prihlásime na základnú umeleckú školu a medzičasom prišli z Ukrajiny výborní učitelia, manželia Vlachovci, do Helpy učiť, takže som mal také šťastie, to bola taká zhoda okolností, že keď som sa prihlásil, tak som dostal akože výbornú pani profesorku. No a ona keď odišla, tak prišla do Banskej Bystrice za pánom Robertom Tatárom, poriaditeľ Zušky, a poprosila ho, aby som mohol ako chodiť k nemu. Tak som chodil vlastne každý útorok so starou mamou vlakom na hodiny. Čo vlastne Helpa Banská Bystrica je 80 km, takže raz za týždeň na takú väčšiu hodinu som chodil. A tak to potom spravili, aby sa mi to tak zarátalo, že som chodil na teóriu na Helpe. A na hlavný nástroj som teda chodil do Banskej Bystrice, to bolo výborné tiež, keď som chodil ako pánu Tatárovi, tak to boli úžasné chvíle. Keď som nastúpil na konzervatórium, tak som si uvedomil, že vlastne to už je to stredná škola, keďže som si vybral takú školu, tak tam som už začal veľmi tvrdo pracovať, veľa hodín som začal cvičiť a venoval sa tomu naplno, lebo kebyže tá hudba ma nebaví a mňa to nefascinovalo, tak určite by som si vybral inú školu, ale keďže som ani nič iné v podstate nevedel robiť, nemal som nič také. Bavil ma futbal, ale nebol som až taký dobrý futbalista, že by som to mohol robiť. Takže jednoznačne tá hudba ako zvíťazila. Ale keď som jedného dňa som učil hore na Ponikách na základnej umeleckej škole detí, lebo tam už som sa vlastne musel aj troška zamestnať popri tomu štúdiu a chcel som aj také pedagogické prvé skúsenosti nadobudnúť. A volal mi kamarát z rozhlasu, že Michal, chystá sa taká súťaž pre umelcov, že je to na Markíze, ideš do toho, a vravím, že tak jasné, že konečne niečo aj pre umelcov robia. Tak idem do toho. Ja som nevedel, že to je show. A vraj, tak ma tam prihlás. No a po určitom čase on mi už volal, že ja som už poslal tvoje videá z YouTube, som posielal, že ako hráš, aby videli. A oni sa tam hneď vybrali hlavne do toho hlavného kola. A ja som potom, som bol zvedavý, že čo to vlastne je, že pozri si to aj na internete. Som si to pozeral, vravím, že pre pána kráľa, veď to je show. A on vraví, ja už keď si tam už ťa vybrali, tak už to nerieš, choď a uvidíš, čo z toho bude. No a vzniklo to, že som si povedal, že dobre, môžem to využiť na tú propagáciu toho nástroja ako takého, aby to troška ožilo. A vyšlo z toho také, že som postupil do toho finále a teraz média a už to potom tak išlo už samé všetko, že zrazu veľa koncertov, veľa kadejakých kšeftov, kadejakých hraní, vernisáže, plesy, národeniny, proste strašne veľa skúseností som nazbieral, lebo v podstate aj 3-4 vystúpenia za týždeň som odohral, takže výborne sa to rozbehlo a doteraz si to vlastne tak držím, že si držím tie kontakty a hrávam stále s novými umelcami a tak ďalej. Ľudia ma videli, akože keď ma videli na ulici, tak milé to bolo, že akože aj dodnes sa ma pýtajú, že či ste vy ten akordeonista. Tak je to také super, je to taká spätná väzba parádna na tú prácu, že človek to robí naplno, robí to s láskou a robí to pre ľudí. Takže je to taká, naozaj sú to príjemné pocity, keď ľudia, alebo keď niekto mi aj povie, že sa mu niečo nepáčilo, alebo že čo si to hral v tej televízii vtedy a vtedy, tak to je tiež super, že to aspoň viem, mám prehľad, že ako ľudia vnímajú, ktoré diela, ako vnímajú mňa ako osobnosť, a viem, čo mám napraviť, čo mám vylepšovať, takže je to úžasné určite. A pedagogická činnosť ma veľmi baví, jednakže môžem odovzdať to, čo viem žiakom,
A samozrejme aj ja sa učím popri nich, že je to také, je to taká výmena tých energií, že ja dávam tým študentom a zároveň sa musím chystať na tie hodiny, musím veľa premýšľať o tej hudbe. Potom musím veľa premýšľať o motivácii, aby ten študent naozaj mal motiváciu, aby mal chuť hrať, aby dobre hral, aby veľa cvičil, aby pracoval na sebe, a to je dosť veľká zodpovednosť. A tá zodpovednosť vlastne nutí človeka stále na sebe pracovať, takže je to výborné. No. Začiatok je veľmi dobrý, tam ešte potrebuješ troška pohľadať tú kantilenu. Potom ako to rozvíjaš, tam je to, by som povedal, v poriadku, viacej sa tam môžeš odviazať. Ale tu nám prichádza taký úsek, ktorý má vlastne po tom všetkom, čo tu hráš, to forte, ako sa to začne rozvíjať, tam potrebuješ nechať tomu poslucháčovi taký priestor, aby si oddychol. To znamená... Začne sa tam hrať s tým, s tou témou, zahraj si to. Úplne uvoľnenie. Na prvom CD-čku som spolupracoval s renovovanými hudobníkmi Marcel Buntaj, Ďuro Tatár, Stano Palu, Klaudius Kováč, Julko Burian na gitare, legenda gitarovej hry u nás na Slovensku. A samozrejme sú tam aj aranžované veci, takže tie aranže robil Robo Čunderlík, to je v podstate on je skoro ako môj druhý brat. Všetku tú hudbu, ktorú robím a ktorú mám, to robím s Robom vlastne, s Čunderlíkom. Takže bez neho by som nebol ani tam, kde som, to je jasné. No a potom som o niekoľko rokov, teda minulý rok, nahral prvé solové CD-čko, že som spravil hudbu, kde je iba akordeón. A to má tiež ako dosť veľký úspech, to CD-čko. A tých vlastne solových by som chcel za kariéru nahrať okolo 15, čiže zmapovať našu literatúru akordeónovú, či už súčasnú, alebo aj transkribovanú. No a popri tom samozrejme aranžované veci, robil som veľa s Jankom Berkým Renicom, napríklad s Diabolskými úsľami, tam sú krásne snímky, ale to sú nahrávky z live koncertov. No a taktiež, keď mám live koncerty, tiež na YouTube si môžu ľudia tiež pozrieť, že najradšej mám také, tam sú emócie, sú tam diváci, tá atmosféra je zachytená, takže to mám tiež rád. Čau. A vlastne toto mám už... Už od chlapca vlastne som hral futbal ešte za Heľku ako malý chlapec a mi to prirastlo k srdcu a popri hudbe to je futbal moja druhá srdcovka. V podstate muzikant, keď robí hudbu profesionálne, tak v kuse sedí, hej. Či už rozpisujem noty, alebo si stiahujem nejaké solo, alebo študujem skladby, tak je to v podstate sedavé zamestnanie. Takže si to kompenzujem takto športom, že idem s kamarátmi si zahrať a máme tu takú výbornú ligu, to je doslova liga, lebo zaznamenávame si aj góly, asistencie, zápasy, všetko. Statistiky, takže ma to veľmi baví a to mám takú vlastne, mám taký relax aktívny. Áno, potom sa chodí na pivko, ale ja nechodím, sa priznám, lebo v podstate už po tom futbale chcem byť troška aj doma s priateľkou, lebo trošku málo mám času na ňu, takže na pivo nie. Miško je naozaj taký partner, ktorý sa snaží, keďže tak veľa pracuje, tak všetok voľný čas sa snažíme tráviť spolu.
A myslím si, že mu to ide veľmi dobre. Nezanedbáva ma. Mňa to veľmi teší a je to veľmi inšpiratívne aj pre mňa. Aj myslím si, že tak vzájomne nás to poháňa vpred tým, že on veľa pracuje, tak potom a ja som inšpirovaná k tomu, aby som teda bola čo najlepšia v tom, čo robím. A neberieme to ako prácu, ale berieme to ako také životné poslanie a snažíme sa podporovať jeden druhého v tom, čo robíme a potom máme z toho takú odajstnú radosť obidvaja. Koncertov je to tak, že napríklad organizmus ako taký je vyčerpaný, ale duch vnútro je nabité veľkou energiou, neskutočnou. Taká výmena energií, že ja dávam publiku vlastne zo seba všetko a ľudia taktiež, keď je tá spätná väzba výborná, tak zase oni mňa dobývajú energiou. Takže to je výborné. Ešte by som chcel spomenúť, keď sme pri tých koncertoch, benefičný koncert môj. Mnohí, hlavne v Banskej Bystrici, ľudia vedia, že som založil benefičné koncerty, tradíciu, že raz za rok hráme benefičný koncert Michala Červenku, kde si pozývam špičkových hostí. Už som mal Dalibora Karvaja, Roba Ragana, Klaudia Kováča, Janko Babiak bol, Jaroslav Dvorský napríklad spevák, aj Mirka Brilová a mnoho iných, Martin Budinský napríklad na cymbale. Stále mám špičkových hostí, dokonca aj orchester už som mal pozvaný. Kapela Istropolitana alebo z konzervatória u nás v Banskej Bystrici orchester hral. No a už teraz chystám 9. ročník v opere. Takže to je taký môj projekt, za ktorým si stojím a na ktorý som veľmi hrdý.